Po dopravnej nehode medzi Matúškovom a Dolnými Salibami zostal mimo cesty prevrátený cisternový kamión. Dopravu pomáhala usmerňovať aj vojenská polícia. Neslávne slávna cesta medzi Matúškovom a Dolnými Salibami sa v stredu stala osudnou aj pre kamionistu, ktorý v cisterne prevážal palivové aditívum do susedného Maďarska. Dopravu pomáhali usmerňovať aj príslušníci vojenskej polície, ktorí išli náhodou okolo. Išiel oproti kamión, musel som sa stiahnuť na pravú stranu, lebo by mi zobral ľavú. Musel som niečo spraviť. Škoda bola odhadnutá na 7 000 eur. Maďarský kamionista stačil síce spomaliť, ale jeho niekoľkotonové vozidlo aj napriek tomu skončilo tak, ako skončilo. Druhý oproti idúci kamión pokračoval ďalej bez zastavenia. Jeho vodič si možno ani nevšimol, že došlo k nehode. V cisterni nevyteká nič a motor na kamióne som vypol ja. Vodič na kamióne, ktorý skončil mimo cestu, sa dostatočne nevenoval riadeniu. Polícia alkohol ani zranenie pri nehode nezistila. Vodičovi bola za dopravný priestupok uložená na mieste bloková pokuta v zmysle zákona. To je problém s touto cestou, že je strašne úzka. Skúsenosti s touto cestou majú aj hasiči, ktorí tu zasahujú pomerne často. Naposledy sme ich tu stretli v decembri minulého roka, keď zasahovali pri dopravnej nehode autožeriava, kamióna a osobného vozidla. Čo z mojich skúseností, čo ja chodím ako veliteľ zásahu, ako na túto cestu najviackrát. Viktor Bokor, Televízia Krea.